Nám podarali gól, čo síce mňa trošku vystrašilo, lebo nie vždy taký rýchly gól môže mužstvu pomôcť, niekedy to býva, alebo väčšinou to býva práve naopak a myslím, že sa to trošku aj potvrdilo, lebo jedna sme mali presilovú hru, ktorú sme relaxne sme ju odflákli a super nás potrestal vyrovnávajúcim gólom a našťastie sa nám podarilo ten zápas otočiť na 3-1, dali sme 2 góly a ja si myslím, že v tej druhej tretine sme mali zápas rozhodnúť, tam sme mali dosť príležitosti na to, aby sme odskočili súperovi na viac ako 2 góly, lebo o 2 góly prehrávať to ešte nič nerieši. Nakoniec sme na to aj doplatili. Súper síce takým šťastným, ale s takým zničou gólom dal, znížil na 3-2, potom bol lepší, zatlačil nás, išiel za tým gólom, podarilo sa mu vyrovnať a nakoniec sa strachovali aj o ten bod. Čiže to ma trošku mrzí. Samozrejme, v predĺžení znovu sme mali príležitosť presilovej hry 4-3, nevyužili sme ju. Našťastie sa nám priklonilo v tých nájazdoch, kde sme zobrali ten bod navyše, ale trošku ma to mrzí, lebo si myslím, že pred zápasom sme asi 2 body z Michaloviec brali, ale ja trošku som taký, na srdci mám taký šrám, že sme mali brať 3, ale hovorím, vďačný aj za tie 2, lebo ako sme prehrali, teda vyhrali, tak sme mohli